Dneška budze vzrušo, bo ideme po nového člena. Maťu, ty si takisto vzrušený? Skôr v napätí, že ako to dopadne. Dobre, Pampi, hýbaj rýchlo do auta, lebo sa ponáhľame. A prečo furt skočíš do tej diery a nie rovno na sedadlo? Bo še bavím na zakopovú vojnu. Pozor, mačky útoča. Vycahujte guľomety. Serus Ignác, dneška opúšťaš kotierec. A co si čapnul do hovena lajena, že máš tylo štesca? Ja się tak ceším, že nie tam co mám utoriť. Hop, super, hoppa! Pozrieť si ponačahujeme kus kosti, bo ich mám vsunuté z leženia. Ignác, v živote mi ešte nejaký pes nedobehnul. A to naozaj je pravda, že ja s vami idem, hečie mi to nešnie, štepnime do chvosta, že ti nestanem, že niečo budím zo sna. By som vás radšej obidvoch pomilovali, joj. A tam, kde ideme, je teplejšie ako v kotiercu. No a však radiátore máme furt na 5 nastavené. A jedzenie sa tam dostáva každý deň? Ha, 2 razy do dňa a pomedzi to i pamosky. Joj, to ja ešte z toho až rozplačem. Jaký máš parádny motor, doteraz som voželiem na odchytovej dodávke. To som dostala od Kia Prešov za to, že pomáham pšikom. Ignác, vítaj u nás, nech sa páči, sloboda. Prepač, Pampianec, ďakujem, šikam za hradu, bo me pričíslo. A jo kakam, ale iba tak slušne tu za kráček, dobre? A teraz tu s vami budem bývať, až dokým mi nenajdete rodzinu sebe užívať. Fňukam jak decko. Polovere, Ignác je tak kus výnimka. Hľadáme mu buď rovno nový domov, ale môže byť si dočasná opatiera. Bo my momentálne robíme prístavbu, máme rozborikanú celú záhradu, nemáme kompletné oplocenie, takže fungujeme len vo v pohotovostným režime. Potrebujeme od vás pomoc. Do dočasky Ignácovi dodáme všetko zadarmo. Jedzenie i veterínu. Kúkaj, tu je to naozaj sympatiak.